Ticho, už to začína, ticho. Milý Majko. Tak čo ti mám čo povedať? Veľa zdravia. Želám ti všetko šťastie tohto sveta. Zaslúžiš si ho. Milý Majko, maj sa pekne. Majko, všetko najlepšie k narodeninám. Ahoj, zdravíme ťa. Ahoj. Hej, a pusinky. Milý Majko, všetko najlepšie k tvojim okrúhlym narodeninám, veľa zdravia, šťastia, spokojnosti ti prajem z celého srdiečka. Milý Majko, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa zdravia. Veľa šťastia a veľa lásky. Ahoj Majko, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa šťastia, zdravia a lásky. Aby sme sa stretávali ako rodina vždy, každý rok minimálne raz a možno aj viac. Aby sme si vždycky užili veľa radostí, veľa šťast z hry a spoločenského žitia. Aby sme mali dobrú kávu od teba, hlavne aby bola taká, aká by mala byť, čiže tá pravá pre Evku. Veľa šťastíčka, zdravíčka ešte raz, nech sa darí. Ahoj! Všetko najlepšie a hlavne zdravíčko z Heřmanic. Ahoj. Ahoj Majko, všetko dobré. Milý Majko, k tvojim nástinám ti prajme všetko najlepšie. Veľa spoločných snov. A ty? Happy birthday to you. Super. Ahoj. Ahoj Majko, všetko najlepšie k tvojmu životnému jubileu ti želám. Nech sa ti vo svete darí, veľa zdravia, šťastia a pohody. Všetko najlepšie. K tvojim narodeninám. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Božej pomoci. Aby si bol spokojný, aby sa ti darilo v práci, v joge, A v angličtine. Aj v nemčine. aj v nemčine. Áno. Aj v taliančine a francúzštine. A aj v maďarčine, presne tak. A v ďalších jazykoch, ktoré sa chceš naučiť. A iné. Prajeme ti všetko najlepšie, hodne zdravia, šťastia, nech sa ti darí vo spieraní, v joge a hlavne v živote. Všetko dobré. No pri mňa si vždycky bol. Asi aj budeš. Najlepší, najúžasnejší chalan. A páči sa mi to aj to, že teda si dokázal v takej malej diere, ako je Lhovec, žiť s Tiborom spolu, lebo to je úžasné. Takže gratulujem. Milý Majko, Sehr geehrter Majko, máš veľa talentov, tienes muchos talentos, ktoré aj naplno využívaš which you use fully, a vnímam ťa ako výnimočného. e ti vedo come molto eccezionale. Na ďalšej etape tvojho života ti želám všetko najlepšie, Na další etapie tvojho života ti přeju jen to nejlepší. veľa šťastia, Za dużo powodzenia. bla bla bla. Blé blé. A toto sú tie talenty. And these are the talents. Maľovanie, Mime. spieranie, Powerlifting. hudba a tanec, La musica y la danza. kávičkovanie, Bere il caffè. učenie sa, Uczenie się. yoga, Yoga. Všetko najlepšie Majkovi. Máme ťa radi. Pa.